Pokračujeme Red Guganové Empire, čo sa týka cudzincov. Samozrejme môžete tieto videá preskočiť, ale pokiaľ sa niečo chcete naučiť, musíte to neustále opakovať, neustále útočiť na cudzie hrady, aby ste si vyskúšali, ako fungujú tie útoky. My sme získali večer všetku slávu, ktorú sme mohli získať jednotky nástroje. Pokračujeme v tomto spôsobe dávania dole prvou vlnou vlastne nástrojov. Tu je, keď sa pozriem, tak na pravom krídle nie sú jednotky na strednom, všetko je na levom. Je to taký mix útočných aj obranných jednotiek. V každom prípade prvá vlna to zrazí na 100% obrany do blízky, 100% do diaľky a neviem teraz z hlavy, akú výšku vlastne tých hradieb. Pozrieme sa na Castellana, tu má 46 na diaľku, čo je celkom dosť. Keď samozrejme to môže byť viacej, je tam aj niečo na blízko, prvne útoku to nás nemusí trápiť, na priekopy, no dobre. Taká najuniverzálnejšia je jednotka útočná, samozrejme kuše, sila do útoku do diaľky. Dáme tam tieto, sú lepšie. Tak. Môžeme nejaké rebríky. Keďže v tejto hre momentálne tie udalosti sú všetky nastavené, takže neustále dokola sa vyhrávajú štíty a nemusíte kupovať už ani za tie rubiny, čo je úplne super krok od Gugame Empire. Tak tam dáme tieto štíty. Je pravda, že teraz som to dal od oka. Čo sa týka automatického nastavenia, mohol by som odkliknúť automatické nastavenie, ale môžem vám doporučiť toto neklikať, pokiaľ sa nejedná skutočne nejaký malý hrad, alebo myslím malý hra napríklad 11 až 15 level. Tam si môžete dať automatické odklikanie, vyplní vám to a jednoducho ten hrad musíte dať dole. Ale pokiaľ už sa jedná o vyšší hrad, napríklad v tomto prípade je to 53, to v žiadnom prípade nedávajte automatické vyplňovanie. Poznám veľa hráčov, ktorí toto robia a pošlú tam príklad 400 jednotiek a o 350 prídu. A zbytočne. A nezískajú slavu, nezískajú nič, súroviny nezískajú. A samozrejme, čo sa týka tých cudzincov, tak na tú rabovačku sú najlepší, áno. Lebo vy na ňo zaútočíte, on vám to nevráti. Alebo vráti, ale len raz za celú tú udalosť. No, pokračujeme v tomto nastavovaní. A tie parametre nás nezaujíma, lebo ako som už raz vysvetľoval, nie sú tam jednotky, tým pádom vlastne vy o tento stred a tú pravú stranu neprídete ani o jednu jednotku. Nastavíme tretiu. Ako ste si všimli, tak všetko dávam na diaľku. Lebo ten náš veliteľ je o niečo silnejší ako ten jeho, takže by to nemal byť žiadny problém. Keď veľa hráčov hraje aj takým spôsobom, že má veľmi dobrých veliteľov a už ich vlastne ani nezaujíma, čo je na tých hradbách skoro, takže oni aj používajú tieto drevené štíty. Samozrejme je to možnosť vyplniť tam 30 tých štítov a znížiť tú obranu útoku o 150%. Ja ich nepoužívam momentálne, budem ich používať, až bude viacej času. Teraz potrebujeme vyplniť sklady jedlom, lebo keď dáte vlastne tieto štíty, tak vám znížia o mnoho rýchlosť, čo sa týka cestovania. Bo ja teraz keď sa pozriem, tak to je napísané, že rýchlosť pohybu so štítmi je 15. No a keď tá jednotka napríklad jazdí 28 a znížite to na 15, tak napríklad ten čas na ten presun
nie je hodinu, ale napríklad 2 hodiny. Áno, približne. Takže to ja teraz nepotrebujem. Dáme takto. Zase vyplníme jednotky. Takové, dá sa povedať, že rabovacie. Tam niečo bolo. Tu sa nám ukazuje, koľko asi približne vyrabujeme. No a dám zaútočiť. A teraz zase mám možnosť. Tých pierok už nemám veľa, ja to tak beriem, že keď tých je napríklad 100, tak je to taký ideálny počet. Takže ja dám za mince. Teraz tu mám vyskúmaný tento. Rovnako aj tie hrady vlastne tak beriem, že keď je to napríklad úrovne 53 alebo 56, tak to tak beriem, že vlastne na takom hrade sa dá viacej vyrabovať, takže tam narvem tých jednotiek čo najviac, aby to vyrabovali. Na tomto hrade nie je veľa jednotiek, čiže na takomto hrade by som nedával ani zástavy alebo teda vlajky na slávu, bo to je úplne zbytočné a mrhanie vlastne prostriedkami. Samozrejme zasa, keď v tej druhej vlne použijete nástroje, tak v tej tretej už ich nepoužije a vráti sa späť s nástrojami, takže nie je to žiadny problém. Dáme ďalší útok. Ja dokiaľ mám jednotky, tak útočím, kam sa dá. Tu sú samé útočné, sa mi zdá. Pozriem sa, áno, toto je taková univerzálne, toto sú útočné. Obyvatelia, útočné. Čiže toto je vlastne hrad, ktorý by možno pravdepodobne na nás viedol neskorej útok. Nájdem takového veliteľa. Zblízka ďalka. Nájdem takého veliteľa, nedám toho najsilnejšie, lebo na útočné jednotky nie je treba dať veľký útok. Zhodíme tú prvú vlnu, aby sme mali čo najmenší odpor. Do druhej vlny premýšľam, čo by som tam také dal. Nemusia byť tie najsilnejšie jednotky. Môžu byť aj nejaké obyčajné, no bohužiaľ úplne obyčajné nemáme, takže dáme tieto. Môže byť aj imperiálny lukostrelec. To neviem, či som to tam vysvetľoval niekde. Čo sa týka toho imperiálneho lukostrelca, tak vo výskumnej veži môžete vyskúmať veteránov, ale tí veteráni nemajú taký dobrý útok ako tento imperiálny lukostrelec alebo tá druhá jednotka, ktorá je na blízko. Pokiaľ splníte Berrymont, oni sú zasa dva typy, na jednom sa útočí na zelenom svete na tábory, modré a červené, a v tom druhom Berrymonte si vytvoríte vlastne ako keby základňu na inom svete, Berrymonte, a tam sa útočí na hráčov a iné stany. Tak tam si vlastne získate titul. Teraz neviem, či to je ničiteľ alebo čo to je. A dostanete možnosť verbovať imperiálnych lukostrelcov. Ako vidíte, 124 útok je celkom slušné. Pokračujeme. Môžeme vyplniť nejakými jednotkami takými. Nedá sa nič robiť, musím tými to dať. Samozrejme, že vyplňujem tie jednotky, pokiaľ sú tam len útočné, tak sa snažím vyplňovať takovými obyčajnejšími jednotkami. Väčšinou aj na blízko útok a tak. A myslím, že toto by aj stačilo, aby som to ani nemusel, lebo to sú útočné, takže. Ako je to tu? Sú nejaké tie univerzálne jednotky, sa pozrieme. 138, 72. Je tam 61. Čiže to by som mohol dať nejaké štíty. Musíme tento raz dať obyčajné. Bude to teda, tá preprava bude pomalšia, ale to nevadí. Áno, už vidíte, že 2 hodiny 13. Ale
teda použijem to pierko jedno, lebo nechce sa mi 2 hodiny čakať na návrat tých jednotiek. Máme zaútočiť. Mohol som teda dať, samozrejme vyplniť aj tú tretiu vlnu, ale ide mi o to teraz, takýmto spôsobom sa útočí na viacej hradov cudzích pánov a vlastne ničíte hrady tie obyčajné a oni sa vlastne potom vymenia za tie lepšie. Takže ja hľadám momentálne tým, že porazím tie hrady, tak ja hľadám nejaký hrad, ktorý sa objaví potom s väčším počtom tých vojsk. Nech tam môžem zase veľkú armádu poslať s vlajkami a zvýšiť si vlastne slávu. Takže aby sme sa pochopili, že o čo vlastne teraz ide. Samozrejme ide aj o rabovanie, ale to už v menšej miere. Tu máme pol na pol. Tu nie je nič. Zasa ide len o takové. Takže ja tu môžem dať toho jednoho vojaka. Tu už nemusím dávať nič, lebo tu by prešli priamo na ten dvor a tam by ich zabili. Takže mne ide vlastne len o zhodenie tých nástrojov. Je pravda, že na vyšších úrovniach sa ukazuje taký efekt, že si vyskúmate, vyšpionujete si hrad, prídete tam a to nastavenie je úplne iné. Takže vždy je dobré vlastne do tej prvej vlny aj na tie miesta, kde nie je nastavená obrana, radšej dať toho jednoho vojaka. Čiže keby aj náhodou sa stalo, že ten hrad zmení svoje nastavenie, tak je to jedno, ten panáčik zhodí tie nástroje. Takže toto je taký obyčajný hrad, akého to má Castellana 36-32, priekopa 20 blízko. Na to nemusím takéhoto silného používať, tam nám stačí aj niečo takéto. Použijeme zase na útok na diaľku. Na nádvorí nič nemá. Premýšľam, ako by som to vyšpekuloval, aby som dal dole len to, čo potrebujem. A aby mi ešte ostali nejaké jednotky na útok. Ako vidíte, vlastne tie drevené štíty, tam je dosť veľká spotreba. Čiže je dobré potom tie štíty vyrábať aj na základniach, aj na hrade, neustále. Takže tá udalosť vlastne, keď ju naplno hrajete, tak a súťažíte s tými druhými hráčmi, tak spotrebuje približne 2000 drevených štítov. To samozrejme platí aj pre tie samurajské a nomádov a tak podobne udalosti. Skúsime. Ja viem, že tam sú len vojaci tu naľavo. Ich tam málo. A na porazenie by to malo stačiť. 2 hodiny sa nám čakať nechce. Teraz sú tu jednotky naľavo, na strede nič, napravo sú na nádvorí, takže dáme zhazovačku. Na diaľku a priekopa tam nič moc, to znamená, že malo by sa len takto blízko 15, diaľka 50. Moment. Takto. Dáme na útok, do diaľky.
Tu samozrejme podľa úrovne vlastne toho hradu sa upravujú aj možnosti dať počet nástrojov, áno. Tu je napríklad napísané, že 20, a keby som tam teraz dal 20 tých drevených, tak vlastne zníži obranu len o 100, čo je samozrejme dostačujúce, áno, ale my dáme viacej, lebo nechcem zase úplne zbytočne prichádzať o jednotky len tak. A keď dám tieto oclové, už je to o 200. Takže takto. Teraz niečo necháme prejsť stredom, to príde na nádvorie a tam by to mal rozbiť. A ten stred nástroje nedám. Dám aj tretiu vlnu. Takto. Ja vždy vlastne vyplním tie strany, kde sa nachádzajú vojaci a potom na konci, až mi ostávajú nejaké jednotky, tak sa vrátim do tej druhej vlny a vyplním aj ten stred, kam mi tie jednotky len tak prejdu. Význam to má v tom, že ak to viem, že nakoniec, keby tam neviem čo bolo, tak tie krídla sú porazené. Mohol by som tam dať aj rebríky, no ale štíty sa mi nechce mrhať zbytočne. Možno to nechám len takto. Už vidíte, že vlastne vediem 4 útoky z tej jednej základne. Ale tu tých cudzích hradov je dostatok, takže sa nemusím báť, že by som nemal na čo útočiť. Teraz tu už nám došli vlastne jednotky, už nemáme, lenže máme jedlo kameň 1. Tu sú ďalšie jednotky pripravené na útok, ktoré som večer vyhral. To sú len obyvatelia, čiže to by bola ešte dobrá celkom rabovačka, teraz neviem, ktorý to bol, lebo som sa sústredil na niečo iné. Hej. Takže čisto teoreticky by som to mal aj s tými kopijníkmi zabiť. No či sa to podarí, neviem, ale málo by. Vyberiem tohoto blízko 60. Schválne uvidíme, že či toho porazí, ale mali by sme, no. Takže takto. Takto. Jediná vlna. Rebríky. Ja teraz neviem, o koľko sa to zníži tie hradby, takže dám radšej viac. Radšej nech sa použije viacej. Tu nič nie je, ale dám tam tie rebríky pre istotu, keby náhodou chcel zmeniť to rozostavenie. Tuto stačí aj za mince takto poslať. Potom kliknem si aha, dobre, jedlo kameň. Nie. Som dal jedlo drevo. Jedlo kameň. Toto. Takže na pravom a ľavom krídle sú vojaci. Som sa ešte stále nechal tohoto lepšieho. Vidím, že má 70 na diaľku. Dobre som pozrel, hej, 72, 70. Takže si to prepíšem. To si vlastne takto prepisujem, aby som mal v tom prehľad, že vlastne blízko 72, ďalka 70. Ostatné veci ma nezaujímajú. To sa aj tak v tom reálnom čase vlastne ukazuje, že to znížilo tú priekop a tak ďalej. No.
si použijem ďalkárov. Aha, vlastne, pardon. Chceme najprv znížiť, že? Som teraz sa zabudol. Nohrad. Nebudeme predsa zhazovať demonickú hrôzu, keď môžeme vyrobiť vojakov, že? Za 52 sekúnd. Preto ja sa vlastne nikam neženiem ani čo sa týka výskumu, lebo keď si vyskúmam veteránov do útoku, tak mi zmiznú tieto jednotky. Vojak s palcátom a kušostrelec. Mám taký dojem, že zmizne aj tento kopíník. To ja predsa nechcem, lebo to sú veľmi lacné a na zhazovanie dobré jednotky. A lepšie je imperiálny lukostrelec a imperiálny gardista ako útočné jednotky, ktoré vyskúmate za dlhý čas v výskumnej veži. Teraz to na chvíľočku stopnem, než sa mi to vyrobí. Teraz som to skrátil a už sa nám vyrobili nejaké jednotky na zhazovanie. Takže tu kliknem, z kameňa útočíme. Dáme zhazovaciu vlnu. Do druhej vlny kuše. Na nadvory sú vlastne lúky a takéto veci. Takže to znamená, že tým stredom môžem dať aj jednotky na blízko. Bude obrana 125, to keď znížim, tak to bude na 100, ale vlastne keď dám viacej štítov, tak nám zasa zvihne o niečo ten útok na diaľku. Ja tu dám tieto štíty, ktoré sme vyhrali v súťaži. Uha, tu iné nie sú. To nie je dobre. No, nevadí, nejak to tu zosumarujem. Aby tam aspoň niečo bolo. Takže to by malo stačiť. To síce 45, no ale no. Nemáme rubiny, mne sa nechcú presúvať jednotky so štítami. Takže to nechám takto. Možno, že to nebude úplne ideálny útok. Ale je to lepšie ako nič. Takto. Tak. Aký je tu ešte cudzí hrad? To je takový ľahký na porazenie. Mne sa zdá, že už tu nemá moc. Nie, to už sa neoplatí. Takže to zasa stopnem. Takže sme vyhrali nejakého cudzáka. Znešená odmena kráľa Ludvíka okrúhleho. Také baranidla sme dostali. Aristokracia je tam tiež, takže niečo z tej aristokracie sme získali. To ukazuje, že no dobre, tak malé na verbovanie, ale
Dôležité je, že sme ho porazili a že namiesto neho sa ukáže za chvíľu nový hrad. Tie ostatné útoky budú neskorej. Že máme tady ďalšiu odmenu. Sú prémiové prasiatka, máme si informácie. Tam hovorí, že vysoký bonus minci, čiže čím viacej ich tam dáme, tak potom získavame minci. Oplatí sa to hlavne na samurajoch a nomádoch. Dostali sme rebríky, čo nie je zrovna hodnotná vec, lebo nám by sa zišli hlavne teda tie štíty. Ale už vidieť, že 600 slávy sme získali, 10 sme stratili, 349 sme zabili, to je myslím ten útok, ktorý, teraz sa pozrieme. Aha, no ja som myslel, že to je ten útok na tie útočné jednotky. Tak dobre. Tu je vidieť, že už teda tie hodnoty sa dosť menia, čo sa týka toho rabovania. Aspoň teraz vidíte, nakoľko sa dá narabovať. Vlastne toto by sme pri obyčajnej výrobe vyrábali nejakých, čo ja viem, teraz len tak keď sním, že 10 hodín. A tak toto za hodinu máme hneď. Cudzí hráč, víťazstvo, zasa. Už je tá rabovačka menšia, a nič sa nedieje. Tieto ostatné dopady budú neskorej. Takže zatiaľ, čo sa nám vrátili útoky, tak sa nám tu zatiaľ ukázali nové cudzie hrady. Samozrejme vyšpionujeme. Nechce sa nám čakať 11 či 5 minút na to, než sa to vyšpionuje, takže používam pierka. Či krídielka, či ako to povedať. To také obyčajné hrady, tam asi veľa vojakov nebude, väčšinou na tých vyšších úrovniach bývajú. Toto nám teraz zlyhalo. Čo sa dá robiť? Aj to sa stáva. Si predstavte, že niekam idete so špiónom 11 minút a vám to nevíde, zlyhá vám to. To asi poteší, že? Dobre, takže sa pozrieme. 188 vojakov, 220, to je málo, no. Je to na takové, len takové akože rabovačky, dá sa povedať. Vyberiem si ten najväčší. Teraz prišla nejaká odmena. 2500 rubinov, 25 000 pre alianciu, VIP body. Pozrieme sa, čo to prišlo. Aha, vyhrali sme jeden cudzí hrad. Ale toto 266, to je málo. No, takže čo tu je? Nejaké obyčajné jednotky. Je to pomiešané aj s útočnými, aj obranými. Tu sú obyvatelia, takže to bude zase taká čistá rabovačka. Priekopa, hradby, brána proti požiarom, vojaci na diaľku. Na to môžem použiť aj nejakého obyčajného veliteľa. Nočieho na diaľku. Takto. Ale no tak.
Tu vlastne nemám tie štíty, takže... Pozriem na spotrebu. 17 hodín. Jeden deň. Takže mohol by som to všetko vlastne premiestniť na tú jednu základňu a z tej jednej základne útočiť na všetky hrady, ale potom tá spotreba by sa tam mohla vyšplhať napríklad na 3000 za hodinu, minus 3000 za hodinu samozrejme, alebo 4000 a potom to už je celkom dosť okrk, lebo keď si zoberiete, že kapacita toho skladu je 61 000, tak by si to musel rozplánovať. Teraz keď si predstavím, že by som šiel napríklad na 12 hodín do práce a tam by som nemohol hrať, tak je to dosť také ohúbno. Čiže lepšie to nechám teda na dvoch základniach pre istotu. Musím viacej rabovať. Si pošlem nejaké nástroje. Potrebujem nejaké štíty. Napríklad takto. Potrebujem to rýchlo presunúť. Dobre, a zase to stopne. Takže po pauzi sme vyhrali zase ďalších cúzákov. Získali sme nejaké pierka, nejaké útočné jednotky, balík, nadarovanie na slávu. Samozrejme, že všetko prišlo na hrad, takže treba to z hradu premiestniť zasa na nejakú základňu. Pozrieme, či tu sú aj nejaké nástroje, ktoré by sme mohli... Nie, nie sú. Momentálne nič tam nie je, čo by sme mohli. Asi sa pýtate, prečo som tých 10 veteránov nepremiestnil, ja ich nepoužívam. Neskorej hráči ich používajú ako jednotku na zhadzovanie v prvej vlne. Ja osobne ich považujem za najhoršiu jednotku v celej hre, že sú veľmi pomalé. Takže ja ich rovno hážem do koša. Tu sme celkom slušne narabovali drevo a jedlo, čo je super. Toto bol len taký ten na porazenie útok. A ja by som to teraz ten diel ukončil. Budeme pokračovať ďalej na budúce.